Ako už teraz určite viete, som práve v Prahe a prišiel som sem kvôli jednej veľkej zaujímavosti, totiž prvýkrát dnes Honor predstaví na Pražskom hrade svoj nový smartfón. Možno, že by na tom nebolo nič zaujímavé, ale tentokrát je to zaujímavé najmä preto, že sa jedná teda o prvý regionálny launch smartfón v Prahe. Na Pražskom hrade budú novinári, partneri a Honor fans z viac ako 25 krajín. Ja sa musím samozrejme trošku prezliesť, lebo vraj by som tam mal byť krajší. Nahodím si na seba niečo lepšie a ideme na to. Neviem, či toto je lepšie. Biznismen zo mňa síce nebude, ale tak dúfam, že v takomto malom športovom sáčku ma na ten hrad pustia. Ešte jedna vec by mala byť zaujímavá na tomto evente alebo launchi. Na ten Pražský hrad by sme podľa pozvánky mali ísť električkou, ktorá bude brandovaná Honorom. Som teda úprimne zvedavý, že či to tak bude. Či naozaj Honor vybavil normálne vlastnú električku na to, aby mohol zobrať novinárov na svoj event. Naozaj Honor doniesol normálne električku, ktorá má číslo 8X, tak ako predstavený telefón. Je to super, ideme na hrad. Takže sme na Pražskom hrade a o niekoľko minút Honor predstaví svoj najnovší smartfón Honor 8X, ktorý sa síce už predáva na čínskom trhu, ale do Európy prichádza iba teraz. Ja sa idem pomaličky teda presunúť do sály, kde bude tlačová konferencia a potom sa na nový Honor 8X pozrieme spoločne. Out of saving grace. When the world comes undone and you're feeling outrun, and it's more than you can take. When you're waiting for that phone call or some wild rage. The one and only President of Honor, Mr. George Zhao. Welcome to Prague. Thank you very much. Takže tak ako sme aj očakávali, Honor v Prahe predstavil najnovší smartfón Honor 8X. Jedná sa síce o vlajkovú loď, ale Honor 8X je určite zaujímavým smartfónom. Ponúkne veľký displej, pomer tela k displeju 91%, bude dostupný v kapacitách 64 a 128 GB. Je to samozrejme dual SIM smartfón. Nový Honor 8X bude dostupný v troch farebných prevedeniach, teda bude červený, modrý, samozrejme čierny. Ponúka čítačku odtlačkov prstov, duálny fotoaparát v kombinácii 20 megapixelov a 2 megapixely a samozrejme aj tak obľúbenú funkcionalitu umelej inteligencie, ktorá dokáže rozoznať až 500 objektov a na základe toho prispôsobiť parametre fotoaparátu fotografovanej scéne, tak aby ste dosiahli skutočne veľmi dobré snímky.
ale Honoru. Honoru patrí veľká vďaka za to, že aj v prípade modelu Honor 8X nezabudol na 3,5 mm audio konektor, ktorý na množstve smartfónov chýba, ale Honor 8X obsahuje. Takže ste to videli, Honor práve predstavil na Pražskom hrade svoj najnovší smartfón Honor 8X. Určite bude mať čím zaujať a nebude to len cena. Bude dostupný v troch farbách, modrej, čiernej a skutočne vydarenej červenej farbe. No a samozrejme bude dostupný aj za veľmi zaujímavé ceny. Ja sa s vami týmto pádom lúčim z launchu nového Honor 8X, ktorý sa konal tu v Prahe na Pražskom hrade. Verím, že sa vám toto video páčilo. Ak je tomu tak, nezabudnite nám dať like. Ak chcete vidieť viacej videí, ktoré pre vás pripravíme, určite sa prihláste na odber tohto kanála. No a my sa vidíme pri tom ďalšom videu. Ďakujem ešte raz a ahojte.